Dobro zdravím, šéf. Dobre. Čo je navarené? Nič. To je ten nový? Neviem, kto to je. Je mi nejaký podozrivý. Je mi nejaký podozrivý. Daj si, človečina. Dobrý. A ty si či? Kováčov. Z horného konca? Z horného. Z horného konca? Čo ste nahluchli? Žena? Pravda, také sú časy. Ejku, troška sa napijeme, vedúci. Troška vedľa, no čo? Spali kone, píme na ne. Ty sa mi ľúbiš. Koho kone? Mária, vaša, zasa slopete. Dobre, tak. Maja! Na zdravie. Dal som jej kapky. Proti čomu? Dal som jej na nos. Ej, mne už nevyšlo. Daj si moje. Ty sa mi Ale ľúbiš. nehaj. Ľúbiš sa mi? Ty si či? Kde na takéto chodíš, bohatí? Kde? Zasvítnoť? Kde? Povedz. Iba dáko bere. Ja ti dám takú paskudu! On to žije, Počkaj, ja ti dám! Oni ide, potrebujú! Kľúčaj! Nemám kľúče! Nepustím! Taká si ku mne zlá! Si hnusná paskuda!